Dobrý deň prajem. Opäť vám prinášam krátke novinky z rokovania zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja. Dnes, 29. mája, sme rokovali a schválili sme nejaké úpravy v rozpočte, ktoré budú znamenať, že bude vybudovaná okružná križovatka pri pivovare a takisto pri Lidli v Sásovej. Tiež sme schválili program podpory mladých. Hlavne bude zameraný na tých, ktorí nie sú ani teda už študenti a ešte ani nepracujú. Budeme sa im snažiť uľahčiť život tým, že im budeme napríklad dotovať dopravu do práce. Takýchto ľudí je v našom kraji až 16 000. Rovnako by som vás rád upozornil na to, že od 1. júna 2025 budú upravené cestovné poriadky prímestskej dopravy, ktoré vyplývajú zo získaných poznatkov a z podnetov samotných cestujúcich. Zakončím krátkou štatistikou zo správy o stave mostov v našom kraji. V kraji je až 1039 mostov a z toho žiaľ 251 je v 7. v najhoršom stave, v havarijnom stave. Postupne sa na rekonštrukcie mostov darí uvoľňovať nejaké finančné prostriedky. Takže ja verím, že sa to bude zlepšovať, ale ten stav je naozaj kritický. Pozdravujem vás a prajem vám všetko dobré.